sobotu 11. júla bolo slávnostne otvorené nové viacúčelové ihrisko v rekreačnej oblasti Jazero. No a po slávnostnom otvorení nasledoval futbalový zápas. Otvorenie ihriska prebehlo za účasti pozvaných hostí, obyvateľov mestskej časti Košíc v dobrej nálade a počasí. Nové ihrisko ponúka možnosť hry futbalu, basketbalu, tenisu či ďalších športov. Rozširuje tak možnosti využitia voľného času v rekreačnej oblasti nad jazerom. Výstavba športoviska bola financovaná z dvoch zdrojov. Najväčšia čiastka 1 200 000 je z úradu vlády a nadácie Slovenského plynárenského priemyslu a tá druhá čiastka vo výške 500 000 tu financovala mestská časť, čiže podklady a terénne úpravy. Ihrisko je verejnosti prístupné bezplatne, avšak v letnej sezóne je potrebné počítať s výberom vstupného do samotného rekreačného areálu, v ktorom sa nachádza. V prípade záujmu je možné športovisko aj prenajať a využiť ho na usporiadanie športového podujatia či zápasu. Ihrisko už síce bolo v skúšobnej prevádzke, no oficiálne otvorenie má za sebou len pár dní. V sobotu neostalo len pri prestrihnutí pásky a slávnostnom prípitku. Núkalo sa ho vyskúšať. A tak sa pár minút po krste začali prípravy na prvý zápas. Je to taký exibičný zápas, 2x5 minút, aby sme sa veľmi neunavili. Okrem športových legend budú hrať aj zástupcovia poslancov. A čo sa týka druhej strany a družstva, sú to zamestnanci úradu a samozrejme hrám aj ja. Slávnostného výkopu sa ujala kapitánka Červeného družstva, europoslankyňa Monika Smolková, ktorá síce zasiahla len v mimoriadnych prípadoch, no celý zápas pozorne sledovala. Zápas bol síce dosť netradičný a miestami sme si neboli istí, či ide o futbal, no celý dojem bol na výbornú. Tešil sa najmä tým Košice nad jazerom, ktorý zvíťazil nad výberom Slovenska 3-2. Ako sa vám hralo? Celkom dobre, ale dosť dlho. Jo, tak ročník narodenia 41, viete, jak sa môžu hrať. Vynikajúca. Ja vám musím povedať, ako nehrajúca kapitánka tohto družstva, že my sme na schvál prehrali, pretože sa to patrilo voči domácemu družstvu. A vy ste, pán rozhodca, ako boli spokojní so zápasom? No ja som bol určite prekvapený, lebo, jak sa hovorí, že hrali tu hráči a hráčky, ktorí niektorí nevideli loptu, ale zahrali perfektne. Klobúk dolu. Dúfajme, že aspoň s takým nadšením, aké ukázali športovci v sobotu, bude ihrisko využívať aj verejnosť. Pre televíziu Region, Kristína Pládičková.